Spočiatku to vyzeralo na obojstrannú lásku, no skončilo to zásahom polície a zatýkaním. Mladík z Hrašného sa zaľúbil do 8 rokov staršej slobodnej mamičky, no rozchod s ňou nezvládol. Žena sa obrátila na políciu potom, ako jej mal mladý muž začať strpčovať život svojim správaním. Teraz mu hrozí až trojročné väzenie. Z príčiny nebezpečné prenasledovanie bol obvinený 24-ročný Libor z obce Hrašné. Mladík mal od 7. augusta tohto roka svojej bývalej priateľke poriadne strpčovať život. Posielal desiatky SMS správ, v ktorých jej nadával, slovne ju ponižoval a vyhrážal sa, že jej nedá pokoj do konca života. Keď si ale 32-ročná ex-priateľka zablokovala jeho telefónne číslo, mladík pritvrdil. Začali ju prenasledovať tak, že chodil za ňou autom, keď šla z práce. Keď sa dostal pred jej byt, tak jej neustále búchal na dvere a prosil ju, aby sa k nemu vrátila. Keď neotvorila dvere, tak jej takmer hodinu zvonil na zvonček a ostal spať pri jej dverách. Aby toho nebolo málo, Libor pod oknami vykrikoval rôzne vyhrážky a vulgarizmy. Mladej žene správanie jej bývalého priateľa poriadne zhoršilo kvalitu života a preto ho udala orgánom činným v trestnom konaní. Poverený policajt pracoval podnet na jeho väzobné stíhanie. Sudca okresného súdu v Novom meste rozhodol, že bude stíhaný väzobne. Aspoň takto sa to píše v policajnej správe, no Liborovi známi na ňo nedajú dopustiť. Podľa nich je veľmi dobrý človek, ochotný kedykoľvek pomôcť a za všetko môže iba nešťastná láska. Bol do nej veľmi zalúbený, ale nebol by do nej taký zalúbený, keby mu nedávala plané nádeje. Mala ho na smiech proste. Dobrý je bol iba preto, že hral sa jej s malou a chcel to, aby boli spolu naspäť, aby spolu teda chodili a najprv mu písala, áno, budeme spolu. Potom mu vlastne napísala, že už nebudeme. Na celý prípad sme sa spýtali aj Liborovej bývalej priateľky, no tá sa nám vyjadriť odmietla. Libor po zadržaní políciou strávil 2 dni v CPZ-ke a potom putoval na okresný súd v Novom meste nad Váhom. Súdca sa napokon rozhodol, že mladík bude vzatý do väzby. Ak ho uznajú vinným, za mrežami si môže posedieť až 3 roky. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.